Tak panuje tu velmi příjemná přátelská atmosféra, takže nemůžu si na ní stěžovat. Snažíme se vždycky každé utkání střídat, aby jsme omezili nějak tu únavu, protože už je to třetí den v kuse a už to jde docela znát, ale myslím si, že není žádný problém. Druhý ročník, slovenský pohár, výborný turnaj, po organizační stránce super, letos se nám dokonce podařilo vyhrát. Pěkné zápasy, vyrovnané, ta kvalita šla hodně nahoru. Mami, je to doma! A jako paráda, užíváme si to parádní zpětření po konci sezóny. Myslím, že štěstí, trochu ta bojovnost a hlavně, že to ty zkušenosti, že tam máme. Vlastně na Slovensku je to mladý sport, u nás je to, v Česku je to jako rozšířenější. A ještě neznají ty všelijaké finty a takové, že tam smrzdují maličkosti. Ale jako bylo to vyrovnané. Ja si myslím, že slovenský pohár prebehol celkom slušne, bolo to 5 dní, bolo to náročné pre nás organizátorov, ale napriek tomu vyslovujem spokojnosť, pretože neboli nejaké vážne zranenia, neboli potičky. Myslím, že fair play sa dodržalo. Zvíťazil floorball, to je podstatné. Čo by som vyzvihol? Asi tí priateľské gesta, tí priateľstva, čo tu nastali medzi jednotlivými družstvami, medzi hráčmi, funkcionármi. To je dobré, tak by to malo byť v športe. Na palubovke rivalita, mimo palubovky priateľstvo. Turnaj dopadol úspešne, aj na hodnotenia, na kritiku sú tu iní. Ja to vidím z pohľadu riaditeľa turnaja. Ja viem, že boli nejaké nedostatky, ale do budúcna sa budeme snažiť, aby všetko dopadlo ešte lepšie ako tento rok. Bola veľmi dobrá, naplnili sa nám v dospelých kategóriách obidve, čiže aj mužská, aj ženská. Horšie to bolo s tou mládežníckou, nakoľko sme počítali, že sa môžu prihlásiť prípravkári do U11 a mladší žiaci do U13, to bolo slabúčke. No a ja predpokladám, že do budúceho ročníka skúsime popracovať na mužstvách, aby sa nám prihlásili a tým pádom by sme zabezpečili kvalitnejšie obsadenie turnaja. A myslím si, že najstaršia kategória splnenia očakávania, hralo sa zo zabezpečené obrany, čo sa týka tých mostiev, nakoľko to boli niektoré kluby aj na amatérskej úrovni, tak to dopadlo veľmi dobre. Čo sa týka samotného turnaja, turnaj dopadol plný prekvapení, nakoľko víťazi neobhájili minuloročné prvenstvo, prekvapila ma veľmi Nitra, hlavne v mužskej kategórii a myslím si, že turnaj v Topolčanoch chceme pripraviť ešte na lepšej úrovni, chceme, ako som už spomínal, pripraviť tie novinky. Jednou z noviniek, ktorá mala byť už tento rok, malo byť ihrisko vonku, nakoľko sa nám nepodarilo zabezpečiť povrch, na budúci rok určite bude toto ihrisko a v prípade nepriaznivého počasia postavíme ten povrch telocvični. Čiže nebude sa hrať už na parketách, ale bude sa hrať na kvalitných povrchoch. A čo sa týka tej novinky, to si nechám pre všetkých priaznivcov floorballu na Slovensku na budúci rok, pretože si myslím, že tých, ktorých chcem pozvať, tých športovcov, si to zaslúžia v mene celého športu.